Čaute, čaute. Tak po dlhej zimnej odluke som tu zase s projektom bazén. Nestíham to točiť, ale takto v podstate pokračujeme. Tu sa zbrúsil betón, dal sa väzný mostík dole, sieťka lepidlo. Steny takisto zbrúsil sa styrodúr, sieťka lepidlo, hore rohovníky. A tu na schody takisto, akorát sem na schody som musel dávať ešte jedny rohovníky, tieto, teda musel pre istotu dávam takéto americké, kvôli tomu, že vlastne tam je styrodúr, bol použitý ako šalung, som tam aj nehal nalepený, aby sa náhodou tá hrana nezošľapala časom, tak som tam dal ešte tento jeden kovový, tu mi chýbajú ešte tento posledný schod, no a teraz v podstate natiaľujem poslednou vrstvou lepidla. On sa to už len jemne zbrúsi. Jemne sa to zbrúsi. Nič také extra. A môže sa lepiť folia. Takže tak. Paráda, už to nám poschlo. Tu na niektoré tieto vecičky poprebrusujeme, rohy sú suché, tu ešte trošku vlhkosti poprebrusujem, povysávam nejaké nečistoty a tak a bude to ready na fóliu.